Už si sa tak nad tým aj zamyslela niekedy, že čo si sa ty vlastne počas tohto nakrúcania naučila, alebo že možno čo ti to tak dalo do života? Samozrejme som sa práve od svojich hereckých kolegov veľa naučila, takže samozrejme čo už sa týka herectva určite a skúsenosti, ale zároveň ma oni naozaj naučili, že ja som bola tak strašne kritická voči sebe, že som sa pri tomto projekte naučila ako keby prejsť cez nejaké veci, prekusnúť. Mišo Kynik, buď ticho. Naučila som sa prekusnúť niektoré veci a nebyť proste taká kritická, lebo ja strašne sa snažím, aby všetko bolo dokonalé. A pri tomto seriáli som sa možno naučila, že vlastne niekedy dokonale nemusí byť zábavné alebo príjemné. Alebo... Takže to som veľmi rada, že už sa nesnažím, možno aj v hudbe trošku polavím, že aby som nebažila iba po tej dokonalosti, ale viac po tom pocite, ktorý tam momentálne sa deje. Naučila som sa skoro vstávať a počúvať, vlastne rýchlo vnímať ľudí. To som ja mala vždy tú vlastnosť, ale tuto sa úplne upevnila, vieš, že na tom placi máš 12 hercov, režisér, kameramán, zvukári a všetko musíš vlastne naprvu vnímať, takže asi to.